Ja už som dlhodobo nad tým premýšľala, pretože tých vecí bolo dosť a už sme s kapelou hrali nejakú dobu a už to chcelo s ničím ísť a v podstate vychádza z toho nejaký prirodzený záujem na koncertoch. Že ľudia chceli si kúpiť nejaké CD-čko a myslím si, že to je taký správna vec, že človek vydá CD-čko. Sú to veci, ktoré ja som prežívala a čo aj doteraz prežívam. Ale v podstate je to nejaká tvorba, ktorá bola už dávnejšie, lebo nie sú to vlastne veci, ktoré teraz sú naozaj z tohto posledného roku, lebo už teraz opäť sa snažím nie veľmi o tej láske spievať, alebo nie tie texty takéto tvoriť. Ale je to tak, že som to uzavrela proste v tej tematike. Je tak, proces tvorenia bol 2 roky, s tým, že ten prvý rok sa nahrali 2 pesničky aj tak, že sa podchytili producentsky Andreom Hruškom v štúdiu Lidl Beat. A tieto posledné veci už vznikali u Filipa Hitricha pod povrchom v Trnave, v jeho štúdiu. No tak, na bicie tam hrá Rolo Uškovič, na gitaru Pišta Sabo, na bas gitaru Miško Šalep. To je akoby to, tá väčšia časť. A potom tá menšia časť, to sú práve tie piesne zo štúdia Lidl Beat a tam hrá Andrej Hruška, Filip Hitrich, Marian Slavka, IG Sabo. Žánrovo to definovať neviem, ale je to, vnímam to teda tak, že je to nejaká fúzia rôznych žánrov a inšpirácií počas môjho života. Ale skôr, čo tam také primárne vnímam, tak sú asi tie texty, ktoré vyjadrujú tú moju emóciu. V kapele Sunnyland som začala primárne spievať po slovensky a tam ma to najviac asi inšpirovalo, že naozaj spievať v slovenčine, lebo tí ľudia tomu viacej rozumejú, je to také intimnejšie, ja tomu viacej rozumiem, preto mám pocit, že aj možno nejakú informáciu lepšie viem predať ľuďom ako v nejakom inom jazyku. Tak asi taká najsilnejšia emócia je práve v tej poslednej pesničke, čo je slova, čo je venované v podstate ľuďom, ktorí nie sú medzi nami, čiže tam je asi to prepojenie nejakého rozhovoru asi najsilnejšie. Tak obal CD-čka robil Mirko Fek a ten obal je v tom zvláštny, že na začiatku je taká 5-smerovka, a nie je tam len tak, je tam naozaj, som sa s tým potrápila a sama som si spravila takú 5-smerovku. A ten názov toho albumu vyjde, keď si to človek vylúšti. Tak jednak, že sú tie pesničky celkom rozlišné, aj čo sa týka nálady. A možno, že aj tým, že sú tam nejaké 2 pohľady, možno na tú produkciu, ak to mám tak povedať. Že tá jedna je práve to štúdio Lidl Beat, kde to bolo naozaj vyšperkované, kde oni naozaj mali ten čas sa s tým pohrať a naozaj to každá jedna farbička tam je úplne vyšperkovaná a práve to opozitum je to čisté, čo sme my s tou kapelou vytvorili. Ale je to vlastne nejaká celoživotná inšpirácia rôznych žánrov. Ale niekedy to predsa nejde a deje sa s